Mnohí majú radi svadby aj kvôli dobrému jedlu. Tí, ktorí sa zúčastnili nedávnej svadby v Škótsku, však pravdepodobne odmietli predjedlo kvôli preklepu v menu. Jedno chybné písmeno totiž úplne zmenilo význam pokrmu. Hostia mali na výber na vzduchu sušené solené hovädzie mäso alebo paštetu z kačacej pečene. V angličtine sa povie slovo kačica duck. Keď však omylom zameníte písmeno U za I, ako to bolo v ponúknutom menu, dostanete slovo dick. Teda slovo, ktorého význam teda referuje o mužskom pohlavnom úde, ale tak dosť ako vulgárne. Takže vlastne o tom, čo si tí svadobčania napokon z toho menu vybrali, nevieme. A teda v tejto správe sa to nehovorí. Viete čo, ja som si spomenula, keď v jednej z mojich relácií televíznych, ty si to možno aj pamätáš, Tomáš bol Vojta Dyk, tak hovoril, že keď nahrával nejaký svoj album v Spojených štátoch, tak sa mu to stávalo z počiatku, že niekde prišiel a sa predstavil, nie? Good evening, I am Dyk. A teraz všetci sa buď smiali, alebo si hovorili, aký sebakritický chlapec, a tak akože musel tak nejak dajk, alebo hovoril, že sa potom už trošku inak predstavoval. Ale preklepy sú super. Ja som si napríklad neodstranila z mobilu ani tú predikciu, alebo ako sa to volá, lebo sa párkrát fakt dobre zasmejem, čo mi ten mobil vymyslí. Ale nedávno kamoška bola svetová, poslala som jej MMS-ku s kabátom mojim jeseným a napísala som jej, že čo by mi odporúčala, čo by ona urobila, že či ho mám oprať, alebo ho mám teda dať do čistiarne. A ona mi napísala, ja by som ho pokojne osrala. To je, prepáčte za výraz, prepáčte za preklep, ale nahlas som sa smiala a rozposlala som to všetkým kamarátom, lebo to by som nevymyslela, aj keby som chcela, akože čo... Že pokojne. Ak je pravda, že si Škoti pochutnávajú to, čo si povedala ako naposledy, tak moja mama hovorievala, nevieš, čo ho priberieš. Tak to ty vidíš. Ale na svadbe som bola mojej kamarátke a po svadbe na druhý deň ešte boli také dozvuky a bola grilovačka. Úžasne tam rozváňalo meso, bolo tam plno hostí a jeden teda švagor nový povedal, že je, toto tak rozváňa, až mi slinky tečú. A ty nič, tebe to nič nerobí? A ten hovorí, mne nič to nerobí, lebo ja som vegetarián. Ja chápem, tak tebe slinky tečú, aj keď sa tráva kosí. Neviem, ľudia jedia všeličo na svete a tu sa píše, že duck, dick a že čo keď to bol omyl. Áno? A čo keď nebol? To je jedna poznámka. Nevieš, od čoho priberieš. Ale inak to bol omyl na tej svadbe, lebo Miško bol na tej svadbe a vravil, že... Si veľmi pochutnal, pochváľoval si hlavné menu, si veľmi pochváľoval. Ale čo chcem povedať je, že mňa zaujali tiež presne to, tie preklepy. No. Lebo to sa ti veľakrát stane a aj keď píšeš na mobile a ten autokorekt ti to naozaj opraví a posunie. A mi sa tiež zo pár takých vydarilo. Ja napríklad vždy, keď niekde letím, tak píšem mojim rodičom, že už sme pristali. A minule som napísal, že už sme prisrali. Na čož teda moja mama bola akože z toho taká prekvapená, že čo sa udialo. Raz si predstavte, že bol preklep, bolo predvolanie nie na okresný súd, ale na okrasný úd, čo teda neviem, kde by sa mal to dostaviť, podľa mňa k Mišovi domov. Bolo ti treba do neho zapárať. A ja som raz písal... Nedostal slovo. Ja som raz písal vianočnú pohľadnicu mojim starým rodičom a napísal som namiesto slzy šťastia v oku, som napísal slzy šťatia v oku. Čo tiež sa nestretlo s pochopením, takže... Ale to je náhodou super, ja to mám rada, tieto preklepy. Áno, viete, tak v prvom rade Tomáš bol so mnou na tej svadbe. A oni tí hostia
tak ako Milan hovoril, nebol to preklep. Nebol to preklep, preto Tomáš chcel ísť. Ale lenže ono, keď tí hostia mali na výber, čo to mali, že nejakého kus vysušeného, soleného toto mesa, alebo skutočne šťavnatý dyk. Ono sa na tej hostine nie len, že sa to jedlo neodmlietlo, ale ešte dokonca sa o ten dyk zvrtla obrovská bitka. A dokonca nevesta, ten najkrajší dyk, potom hádzala do davu a skús hádať, aj niekto ho chytil. Ale ešte doplnilo, naozaj je zaujímavá vec, ako teraz, akože však táto relácia má edukovať, takže jedna vec sú preklepy, ale hebrejčina má písmeno Z, hej, má Z, a to Z, ako u nás hovoríme Z, tak v hebrejskom jazyku to Z sa číta ako Zain. Mm-hmm. A Zain je ale hodne, hodne pejoratívne, vulgárne penis. Vyloženie je to K. Áno, áno. Milan? Komu? Vyloženie. Čiže predstavte si, že... A to sa tam bežne používa. A deti v škole musia hláskovať a to je vždy obrovská zábava. Že predstavte si, že majú vyhláskovať, ja neviem, slovo Záborska.